Takže zdravím vás u tohto videa. Mám tu jeden taký menší problém, čo sa týka hry Metin 2 Atomej. Vôbec mi nechce túto hru ako spustiť, ja netuším, kde je problém. Mám Windows 8.1, možno to bude ten problém, ale podľa mňa ani nie, lebo kamoš má tiež a jemu to ide normálne bez problémov. Takže môžeme sa pozrieť na to. Časté problémy pri spustení hry sú s kompatibilitou, lenže to už som dávno vyriešil, pozeral som to presne na tom nete. Najlepšie v tomto servise to Service Pack 3 spúšťať. Vyskúšal som dokonca aj ako ostatné Windows 7, 8 a takéto blbosti. Ani jeden z nich nešiel. Tento Atomej Exe mi ho otvorí, ale ako náhle dám zapnúť hru, zhruba v tomto tunak niekde mi vyskočí černé okienko, keď dám zapnúť hru, keď sa dosťahuje patch list a hru mi vôbec nespustí. Vôbec vážne netuším, kde môže byť problém. Čiže všetko sa stiahlo, mám taký pocit a píše, že hra sa čoskoro spustí. Lenže hra sa mi vôbec nespustila a ja už si neviem dať rady. Vážne ma to štve, lebo si to chcem veľmi zahrať na notebooku. Mám to aj na počítači, ale keď niekde idem, tak je jasné, že si nebudem trepať celý počítač, neviem, ku kamošovi alebo tak. Takže poprosil by som vás o vaše rady, keby ste mi ich mohli písať do komentov. A to je asi všetko. Tak vám ďakujem vopred už a lúčim sa s vami.